Vítajte v Skyparku, projekt, ktorý mnohí z vás poznáte. Za mňa je to miesto, kde sa snúbi elegancia s úspechom a v neposlednom rade je to priestor, kde si viete zariadiť svoj nový domov. Jeden z nich vám teraz ukážem. S východom slnka privítate deň v spálni. A prekrásne západy vám budú robiť spoločnosť v obývacej izbe a na terase. Byt je ideálnou voľbou pre náročnejšieho klienta, ktorý by rád priložil ruku k dielu a dotvoril si vlastný interiér. Pre tých lenivejších tu máme dodaný štandard v podobe podlahových krytín a interiérových dverí. Bytu prislúcha praktická pivničná kopka a dve parkovacie miesta, z toho jedno má elektronabíjačku.